Ahojte milí priatelia, vítam vás pri dnešnej 10-minútovke, ktorej téma je Priznaj si chybu. Ja si myslím, že toto je jeden z veľkých problémov, čo sa týka medziľudských vzťahov. Trávime s týmto veľmi veľa času a energie, Pumička, a myslím si, že úplne zbytočne. Ako to celé vzniká? My vlastne, keď sme malé deti a rastieme, sú pri nás nejakí rodičia, ktorí samozrejme nás učia veci a chcú, aby sme ich robili dokonale. Častokrát je to spôsobené s tým, že keď sme vedení autopilotom a nie sme vedomí a nevieme sa naladiť na tú bytosť, pri ktorej momentálne sme, to znamená dospelý a dieťa, my samozrejme pozeráme na to z nášho uhla pohľadu a my chceme, aby to dieťa robilo veci tak, ako ich vieme urobiť my. Čo samozrejme pre to dieťa nie je možné, pretože sa to ešte len začína učiť. Ale častokrát je tam také, krásne si nakreslila tú čiaru, ale krásne si urobila ten kruh, ale. A toto ale v nás spôsobuje to, že stále to nie je dosť dobré, stále to nie je dokonalé, stále to nie je perfektné. A keďže ako detičky to zažívame veľmi, veľmi často, v nás sa môže vytvoriť takýto program aj túžby po dokonalosti, ale zároveň aj tá frustrácia z toho, že my ju nevieme nikdy dosiahnuť, lebo stále nám tam dá niekto to nejaké ale. Urobila si to dobre, ale preto aj toto je krásna vec, že keď niekoho chceme pochváliť, pochválme ho a dajme tam bodku. Toto si urobil perfektne. Bodka. Ja som veľmi mala s týmto dilemu, že ako to vlastne robiť, keď áno, niekto prvýkrát v živote upratuje. Umýva dlášku napríklad a umie ju dobre, ale z môjho uhla pohľadu viem, že by sa to dalo aj lepšie, ja neviem, napríklad v tých rohoch. Ale keď to myslím si, že je veľký rozdiel v tom, že koľkýkrát to ten človek robí. Keď to robí prvýkrát, druhýkrát, buďme tolerantní, priverieme to očko, dajme tam tú pochvalu, že ďakujem, urobil si to super. Hej? A keď sám ten človek nepríde na to, že ide to aj lepšie, ide to umyť aj z tých rohov napríklad, tak potom už môžeme dať jemné upozornenie, že a bolo by fajn, keby aj tie rohy sú urobené, ale nedávať tam ten princíp tej dokonalosti, keď sa niekto niečo učí, lebo v detstve sa nám toto deje naozaj často. A potom, čo to spôsobuje v dospelosti, je to, že na podvedomej úrovni my chceme veci robiť dokonale, chceme robiť perfektne a vôbec nechceme byť načapaní pri tom, že sme urobili chybu. To v nás spôsobuje to, že my keď tú chybu urobíme, my si ju ako keby, my ju nepriznáme navonok. A vtedy ale prebieha vnútorný proces taký, že my niekde v hĺbke vieme veľmi dobre, že my sme urobili tú chybu a ideme okamžite do pocitov viny alebo ideme do pocitov hnevu na seba, čo samozrejme pred okolím náš program dokonalosti a náš program perfekcionizmu mi nedovolí, aby ja som pred okolím priznala tú chybu, takže vynakladám veľmi veľa energie na to, aby som bránila samu seba a najlepšia obrana je útok, takže prenesiem zodpovednosť za chybu, ktorú som ja urobila, na niekoho iného. No a vtedy nám vzniká veľmi veľa konfliktov, lebo ten človek na druhej strane, on veľmi dobre vie, že to nebola jeho chyba. A ja to veľmi dobre viem, že to nebola jeho chyba. A vtedy sa dostávame do úplne zbytočných konfliktov, do strát energie, ale čo je najdôležitejšie, a teraz vás vyzvem k tomu, aby ste boli v určitom zmysle sebecký. Vy keď si tú chybu nepriznáte, vy idete alebo my keď si ju nepriznáme, ideme do pocitov viny, ideme do pocitov hnevu sami na seba. A toto je veľmi škodlivé pre nás, pretože my sa vtedy nevieme pohnúť ďalej. My nevieme urobiť zmenu. Ja neviem, keď som človek, ja stále používam tento príklad, ale je taký najjasnejší. Keď som človek, ktorý neustále mešká a stále má nejaké výhovorky, ja neviem, nešiel mi autobus, pes mi ušiel, hocičo, stále nehávam tých ľudí ako keby na seba čakať a stále mám nejakú výhovorku. Po prípade to hodím na druhého človeka s tým, že ale nie, my sme sa dohodli o pol hodinu neskôr a vznikajú zbytočné hádky, konflikty a toto je blbosť. Lenže ja keď si to nedokážem povedať, že ja som človek, ktorý mešká
a nepreskúmam, prečo to ja vlastne robím, nezačnem pátrať po tom, či sa príliš mocem, alebo či mi chýba pozornosť a robí mi to dobre, že tí ľudia na mňa čakajú, že ja priplávam ako hviezda tam posledná. To má rôznu škálu dôvodov, prečo sa toto môže diať, ale tak či onak za každým idem do vnútorného pocitu viny alebo hnevu na seba, špeciálne keď tá reakcia od toho okolia nie je príjemná. Ja sa síce pred nimi bránim alebo obviňujem niekoho iného, ale vo vnútri ma zožiera pocit viny a pocit hnevu na seba. Ale keď si ja priznám chybu a ja si ju pomenujem a rozhodnem sa, že ja s tým potrebujem niečo urobiť a už je to na mne, či niekoho požiadam, aby mi s tým pomohol, alebo naozaj ja urobím vnútorné rozhodnutie a urobím akčné kroky, je to úžasný, fantastický proces, lebo viete, čo sa vtedy stane? Ja nie som nútená opakovať tú istú chybu dookola. Pretože my ako ľudské bytosti, my máme právo robiť chyby. Tak sa učíme, tak sa my posúvame ďalej. Keď sa učíme niečo nové, presne ako sa hovorí, kto nič nerobí, ten nič nepokazí. To je prirodzený proces, nikto učený z neba nespadol, my sa to proste potrebujeme naučiť a kým sa to nenaučíme, my tie chyby môžeme robiť. Toto je prirodzený, vedomý proces učenia sa. Keď však dookola opakujeme tú istú chybu, tak to už je hlúposť. A toto robíme, povedzme si to úprimne, robíme to napríklad vo vzťahoch pri výbere partnera alebo partnerky, robíme to pri výbere práce, že ja si nedám tú námahu, ja si proste nepoviem, v čom som robila chybu, keď je to 4. zamestnanie, kde sa mi opakuje to isté, či som mala málo odvahy, alebo či sa neviem ohodnotiť. Čokoľvek, to je vec, to je vaša interná záležitosť. Vy to nemusíte kričať do sveta, ale stačí si sadnúť, stačí sa porozprávať so sebou, stačí zistiť, že čo ja potrebujem zmeniť, keď dookola opakujem túto istú chybu a dookola opakujem tú chybu, že si neviem pred inými ľuďmi chybu priznať. Áno, mýlila som sa v tebe. Prepáč mi to, posudzovala som ťa z môjho uhla pohľadu, cez moje filtre, bola som k tebe nespravodlivá, prepáč mi to. Ako náhle toto urobím, tak mne sa to nebude druhýkrát opakovať. Ja si to priznám a ja budem sa na ľudí pozerať nie cez môj filter, ale budem sa pozerať a budem pozorovať skutočne tým, kým oni sú. Napríklad. Takže celá táto záležitosť, ono to vyzerá, že budeme nejaký zraniteľnejší alebo v očiach ľudí menej dokonalí. A toto je podľa mňa ten hlavný dôvod, prečo mnoho ľudí si nevie priznať chybu, lebo chcú mať pocit takej vonkajšej hodnoty, takého vonkajšieho pocitu istoty, ale vonkajšia hodnota, vonkajší pocit istoty alebo vonkajší imidž dokonalosti mne je na dve veci, keď ja sa vo vnútri zožieram. A vždy k tomuto dochádza a potom sú tie vzťahy neskutočne narušené, pretože my nemáme nepríjemný pocit a najmä, keď stretneme niekoho, kto do nás vidí, kto vidí naše programy, kto vidí naše skryté pocity viny, kto vidí ten náš vnútorný chaos, tú našu nedokonalosť, tak keď stretneme takéhoto človeka, tak je nám to strašne nepríjemné a sme veľmi nepríjemní k tomu človeku, pretože vidíme, že on vidí. Zjednodušme si život. Stále k tomu nabadám aj seba, aj ľudí vo svojom živote. Zjednodušme si život. Keď urobíš chybu, vôbec nič sa nedeje. Priznám ju, pomenujem si ju, poviem si akčné kroky, ktoré mám urobiť na to, aby som tú chybu viacejkrát neopakovala a idem ďalej. Vôbec nič sa nedeje. Veď sa pozrite na to, že ako vy sami sa pozeráte na to, keď niekto urobí chybu. Veľakrát sa nič nedeje a veľakrát my ani nevieme, či tá chyba je skutočne chybou. Veľakrát to nevieme. Lebo niekedy, keď človek sa zachová nejak inak, tak prinesie nám to nový podnet, novú situáciu, nové zamyslenie, prinesie nám to nejakú výzvu, ktorú my musíme vyriešiť a vlastne ten život je oveľa bohatší. Takže pokojne si priznajte chybu, majte sa prosím vás radi aj s tými chybami, prijímajte sa takí, akí ste,
lebo sme ľudské bytosti. A pri tom to ostaňme. Tak majte krásny deň.